teraz nasleduje taká dosť alarmujúca správa, najmä pre všetkých milovníkov klobás a vôčikov. Slovensku chýbajú mesiári. O štúdium v tomto odbore je minimálny záujem. Vyučených mesiárov pritom mesokombináty bytostne potrebujú. Napríklad z 300 študentov na strednej potravinárskej škole v Nitre sú len dvaja mesiári. Na trhu práce je po mesiároch momentálne väčší dopyt ako po ITčkároch. No, ja si myslím, že tu sa otvára priestor teraz pre neúspešných študentov chirurgie. Aby sa uplatnili. Nie je všetko také jednoznačné, ako to na prvý pohľad vyzerá. Ja som hovoril som s niektorými svíňami, a nebudem menovať samozrejme, a si predstavte, že tie svíne zásadne odmietajú mesiárov. Ale tá predstava, že na medicíne hneď pri pitve prvej, mesiár, chirurg, mesiár. Ale si zober, že sa tomu chirurgovi zadarí a to prasa ožije aj po porážke, vieš, zase to je nebo vie čo. Nedávno, už som dávno nepovedal detský vtip na tejto relácii, ako operuje ten chirurg. Ej, to je trošku vedľa, no. Ale veď to som mal viacej doprava. Ale tu treba urobiť oblúčik a ja sa môžem na to vykašľať. Tak ja som v mladosti zažil situácie, že nebolo meso, lebo s tým som vyrastal, lebo mama, keď ma posielala, aby som niečo kúpil, tak mi dala presné inštrukcie. Buď bravčové, alebo hovädzie, alebo kura. A ja som vždy v tej mesiarni začal tak, jak som bol inštruovaný a trikrát som počul, nemáme, nemáme, nemáme. Tak som sa vždy vrátil s kostiami pre psa. Pes mal najradšej z celej domácnosti. A mal som ešte na strednej škole spolužiaka, ktorého obľúbený vtip znel. Príde pán do mesiarne a hovorí, máte niečo čerstvo zarezaného? A mesiar sa na ňoho pred tými prázdnymi hakmi pozrie a povie, áno, trenírky do zadku. Predjedlo. Ale ako, není len podľa mňa mesiarov málo, hej. Podľa mňa je teraz taký trend, že vôbec nechcú mladí ľudia študovať také tie klasické remeslá, že ja neviem, stavbár, alebo automechanik, alebo murár, alebo čo ja viem čo, že to sú, nie, hoci hovorí sa, že remeslo zlaté dno, ale nevyzerá to tak. Ja som počula nedávno skvelý rozhovor, kde tá redaktorka v rozhlase zrejme chcela nejako dať najavo, aké dôležité sú takéto remeslá, tak robila niekde na Záhorí rozhovor s dojičkou, že teda je to dôležité, a opýtala sa jej invenčnú otázku, jej dala dojičke výbornú, lebo sa opýtala, že čo cíti, keď si sadá pod tú krávku. Tak už ma podoblial pri tej otázke, ale Cecina bola výborná, lebo povedala, cítim sa ako pilot, keď si sadá do letadla, bez rozdílu. Neviem, ako vy máte skúsenosť, ale k nám, keď príde remeselník, že ho zavoláme, aby niečo opravil, keď sa na to pozrie, povie, ktorý blbec vám to robil? A ja vždy musím povedať, vy ste tu boli, no. Áno, to oni majú, že ty pred nimi to všetko pondeli. Ale niekedy sa aj zlievajú tie, mení už rozdiel medzi tými, jak chrávala, že bez rozdílu, že kolovala taká legenda urbánna, že naša tenisová legenda Miloš Mečíš prišiel v 88. alebo v 9. Do mesiarstva. Mošiel stojí v rade a teraz ho zbadal ten oný a sa chce pochváliť ten mesiár, tak hovorí, dneska som porazil sám prasa. A ona mi pozera, no to mi je, ja som včera porazil sám prasa. Ale to vyskúšam na manželku, že sa podívam na syna a opýtam sa, to kedy blb vám robil?